Podcast Pod na pol liter vám prináša nadácia NN ľuďom a darcovské centrum Nemocnica Borín. Milí priatelia, vítam vás pri ďalšej časti Baštrnk podcastu Pod na pol liter. S dnešným hosťom sa budem baviť na veľmi zaujímavé témy, pretože veľmi dobre z vlastnej praxe vie, aký je rozdiel medzi poskytovaním prvej pomoci a zachraňovaním človeka v mierových podmienkach, na ulici alebo niekde v byte. A aké je to zachraňovať ľudský život, keď vám nad hlavou svištia strely. Dámy a páni, vítam nášho hostia, ktorý je Maťo Karlák. Maťko, ahoj. Ahoj, vítam ťa u nás. Ako Ďakujem. si diváci radšili všimnúť, nie si napichnutý na hadičky, pretože pri predodberových vyšetreniach sa zistilo, že jeden parametrik je jemne posunutý, ale chceme byť férovi aj voči tebe, aj voči darcovskému centrum a voči tomuto projektu. Takže dneska na sucho. Dneska na sucho, ale je tu dobrá, slušná tradícia, že si svoj politer prídeš odovzdať a poskytneme z toho nejaký dokumentárny materiál, fotku, video. Sľubuješ? Sľubujem. Ruku na to? Dobre. Maťo, ty pôsobíš ako záchranár teda v záchrannej službe, ale zároveň máš za sebou skúsenosti, že sa zúčastnil záchrany života v bojových podmienkách, či už to bolo v Iraku alebo napríklad na Ukrajine. Rovnako máš dlhoročné skúsenosti so vzdelávaním ľudí v taktickej medicíne, pripravoval si policajtov, silové zložky, rôzne bezpečnostné skupiny. Takže by sme sa dneska porozprávali troška na túto tému. Maťo, takže aký je rozdiel medzi prácou na záchranke, keď nechcem povedať, že o nič ide o život, ale vieš, že si bezpečne nejakého bytu, nejaké adresy, reštaurácie, školy. A keď je to zrazu, keď po tebe niekto páli a ide aj o tvoj vlastný život v bezprostrednom ohrození? Vieš čo, tá práca toho záchranára v tom vojnovom konflikte má svoje špecifika. Určite to nie je pre každého. A je taká základná poučka, ktorá hovorí, že nie je dobrá taktika, je dobrá medicína a dobrá medicína nie je dobrá taktika. Že musí byť medzi tým nejaký balans a určite aj tí ľudia musia byť nastavení, aby dokázali zvládať tie situácie, lebo zase je to iné prostredie, že môže byť niekto vynikajúci zdravotník v tých civilných podmienkach, v nemocnice, na záchranke a tak ďalej, ale môže byť naozaj nepoužiteľný kvôli tomu vojnovému konfliktu. Je tam stres, je tam ohrozenie života? Je tam stres, je tam ohrozenie toho života, sú tam zase hovorím nejaké špecifika, môžu tam byť teda výbuchy, môžu tam byť teda palba z tých nepriateľských komunikácia síl, môže vlastne zlyhať alebo nebyť žiadna. Aj tá komunikácia, podpora. vieš, musíš vedieť, akú si máš dať vestu, či si máš dať prilbu, kedy, čo, ako si môžeš dovoliť. Napríklad, keď sa strieľa a ideš sa schovať za vozidlo, že za ktorú časť toho vozidla sa môžeš schovať, aby sa neschoval za dvere, že máš sa schovať za pevné veci ako motor, disky a tak ďalej. Že naozaj nie je to pre každého, je to určite veľmi stresujúce. Je to ďalší balík, ktorý ty musíš mať na pamäti. Ďalšie množstvo vecí, ktoré máš, prilba, vesta, ktoré v bežnom teda výjazde nemáš a... No hlavne aj to situačné povedomie, lebo stále musíš ty nejako reflektovať na tú situáciu, ktorá sa môže meniť z minúty na minútu, podľa toho, kde sa ocitneš, alebo v akej fáze toho ošetrovania si. A je to komplikovanejšie. No? Dobre, aby to nebolo, že jedna pani povedala, alebo že sme si to vycúcali z prsta. Poďme sa porozprávať o tvojej činnosti. Bolo to v Iraku? V Iraku a v autonómnom regióne Kurdistan. A potom nejaké cesty, alebo jak by som povedal, výpravy, boli aj v Sýrii. Čo sa tam dialo teda? Aká bola tvoja úloha? Ako si sa tam dostal a čo všetko si tam pozažíval, ochutnal a spoznal? Ja som sa dostal do Iraku, alebo teda najskôr do irackého Kurdistanu a potom do Iraku s mimovládnou organizáciou, ktorej som bol súčasťou v tej dobe. Bol to rok 2016-17, keď sa robila ofenzíva, alebo pripravovala ofenzíva proti Islamskému štátu, že naozaj od tej druhej svetovej vojny sa tak vravievalo, že to bola taká jedna z tých najväčších operácií, lebo či už to bolo spojené s Kurdami, alebo kurdskými jednotkami, alebo s irackým vojskom alebo tými špeciálnymi silami plus koaličné vojska, tak sa snažili teda vlastne vytlačiť tzv. Islamský štát z tých území, ktoré okupovali. Hej? Pôsobil som ako záchranár, Pôsobil som tam ako zdravotnícky záchranár, to je veľmi dobré, aby to ľudia pochopili, že tým, že som vlastne bol v humanitárnej organizácii, lebo nespadal som pod nejaké priame velenie tých koaličných vojsk ani nič podobné, že vlastne my sme si tie veci riešili sami a potom aj sa spolupracovalo s VHO a UN, takže naozaj to bola civilná vec, len tiež si to nikto nevedel nejako na začiatku predstaviť, lebo každý si predstavil, že mesto Mosul malo
poviem príklad, okolo 2 milióna alebo 2,5 milióna obyvateľov pred vojnou. Ako ho obsadil ISIS, oni to mesto úplne izolovali, veľa ľudí uteklo, ale veľa ľudí tam zostalo. A každý predpokladal, že bude humanitárna kríza kvôli tomu, že je tam strašne veľa civilistov, ktorí môžu byť zranení. No, ale nikto si to nevedel úplne predstaviť, lebo to bola vtedy taká sivá zóna, že vlastne všetky tie humanitárne organizácie boli ako keby v tom týle, v tom bezpečí, ale že nikto nemal tú skúsenosť, ako sme my teda robili tú prácu, že sme teda spolupracovali a boli sme na tých triediacich strediskách. Niekedy, žiaľ Bohu, nedopatrením to bolo priamo v tých bojoch. Niekedy to bolo nejakých 200, 300, 500 metrov ďalej, kilometr, záležalo od tej operácie. Nebolo to nešťastie, ako bolo na Haiti. Že ľudia si to veľakrát predstavujú, že niekde príde, otvoria si teda tie svoje stánky a všetci dobrí ľudia tam teda prídu a tak ďalej v tých bielých plášťoch a toto. Ale ten vojnový konflikt, bola to regulárna vojnová operácia, ktorá spadala pod velenie. Hovorím zase, bolo to iné. No. Bolo to iné. Dobre, tak poďme už k tým jednotlivým skúsenostiam a príbehom. Na rozdiel od výjazdov napríklad v Bratislave, kde si na zachránke, že meráte pani na Karadžičke vysoký tlak, alebo dobre, však tá zdravotná starostlivosť musí byť, alebo že tam riešite opitého uja, alebo resuscitáciu reálnu, hej, športovca mladého, alebo čo. Čo iné si pozažíval, čo si predtým vlastne nezažil na tejto adrese? Človek vlastne predtým sa stretol s tým, že niekto mu zomrel pod rukami, lebo v tom zdravotníctve sa to deje, sú rôzne tieto adresy. No, patrí to k životu. Patrí to k životu, samozrejme, ale ten nápor, ktorý bol naozaj tam počas tej vojny, bol enormný a je to vec, na ktorú ťa nikto nepripraví. Že sú ľudia, alebo teda mladí chlapci nadšenci, ktorí radi pozerajú také tie vojnové filmy a majú v sebe takéto dobrodružstvo, alebo pozerajú, ja neviem, nejaké rôzne seriály, alebo hrajú hry, hej, že je to sranda, tiež sa rád pohrám, ale zrazu si tam a vieš, že tu sa nestane to, že ak ťa niekto strelí, že zomrieš, že si dáš load, hej, že ideš vlastne od začiatku tam, kde si uložil tú hru, že proste to je tu a teraz. A vieš, že ja tiež sa priznám, že keď sme boli s tými kurdskými jednotkami, tak som mal obrovský strach, že bola to prvá naozaj taká tá príležitosť, kedy si človek mohol ako keby všetkými tými vnemi nasaturovať tú prítomnosť toho nebezpečia, toho, že naozaj môžeš zomrieť. Že stačilo napríklad, že vystrčíš hlavu a už stačilo, že hráš vystrčíš hlavu karty za chvíľku, hej? Alebo si bol v tých kolónach, na ktoré tie kolóny strieľali, že tam naozaj ten Islamský štát nerobil nejaké rozdiely, že či ty si bol označený ako zdravotník, ba naopak, keď sme mali označené auta vlajkami, tak nám ich potom strhávali, kde sme si my urobili nejaké také triediace stanovisko, že keby tam prišli nápor tých zranených, nech ľudia vedia, že tam máme ísť. No a bolo nám povedané, že ich strhávajú kvôli tomu, lebo vlastne tí ISISáci, že oni nás vidia, tí bojovníci z toho Islamského štátu, lebo to bola púšť. Ale že on napríklad na tie 2-3 kilometre, že on netuší, ako fúka vietor, ale keď zameriavali tie minometné strely, tie minometné granáty, tak potrebovali vedieť, že ako fúka ten vietor a podľa tých vlajoček oni videli, že na ktorú stranu sa tá vlajka hýbe, takže všetky tieto veci sme museli postrhávať a tak ďalej. A oni cieľane išli tam, kde sa napríklad tieto triediace strediská tvorili, lebo vedeli, že tam bude koncentrácia tých ľudí väčšia. Poďme troška si to pozrieť, tú mapu toho, ako to celé prebiehalo. Diali sa nejaké boje, boli zranení napríklad civilisti. Ktorý článok v tej reťazi ste boli vy, tej záchrannej? No, vieš čo, záleží. Záleží, lebo naozaj, keď si to človek nejako chce predstaviť, že veľakrát bolo, alebo teda stalo sa nám, že sme boli v situácii, že boje prebiehali ako priamo, kde sme boli my. Hej, že naozaj si bol v tej bojovej situácii, ale nech si nikto nepredstavuje naozaj nejaký čierny jastrab zostrelený, že od domu k domu, ale bolo to na púšti. Že tam vlastne tie vzdialenosti boli veľké, ale vedľa nás si chlap rozložil gulomet a dusil to niekde vlastne do porastu a odtiaľ tá palba išla vlastne našim smerom. Ťažko povedať, či to bolo konkrétne na nás, ale počul si teda tie strely hvízdať nad hlavou a či už to boli výbuchy tých minometných granátov, že si cítil tú tlakovú vlnu, ako cez teba prechádza. Takže ako bolo to fakt blízko, až z toho, že vlastne keď sa obsadilo to mesto Mosul, alebo robila sa ofenzíva, aby sa oslobodilo mesto Mosul, tak už to bolo viac také koordinovanejšie a robili sa triediace strediska, ktoré boli či už na vstupe, alebo ako tá línia sa hýbala, takže boli ďalej, hej, že tá vzdialenosť bola väčšia. Čiže ak bol niekto zranený v tých bojoch alebo pri tom útoku, tak si sa mohol priamo k nemu dostať, alebo napríklad v tom Mosule to bolo tak, že keď oni operovali v tom meste,
v tej mestskej zástavbe, tak ti ich vozili hamrami alebo tými autami, že ti ich vozili. Hej? Že ty si ich ako keby nemusel sťahovať, ale vlastne ti vozili na to triediace stredisko. Čiže oni cestou nedostali nejakú základnú prvú pomoc? Nie. Čiže tak naložiť a bežali priamo k vám, hej? A od vás potom už išli? No od nás, my sme teda tých pacientov prevzali, že prvý ten kontakt so zdravotnou starostlivosťou bol na tých našich triediacich strediskách. No a vy ste tam robili s nimi čo? Na tých triediacich strediskách sme robili základné život zachraňujúce úkony, ako bola nejaká zastava masívneho krvácania, spriechodenie dýchacích ciest, možno keď bola veľká krvná strata, nahradiť ten objem a snažili sme sa tých pacientov pripraviť na transport na tú vyššiu štáciu tej pomoci, čo bola niekedy vzdialená desiatky minút, niekedy niekoľko hodín kvôli tomu, že tá infraštruktúra bola zničená. Takže my sme nerobili, aby si to nikto nepredstavoval ako meš, že strašnú medicínu, operácie a tak ďalej v prachu. Ale skorej naša úloha bola tá, že sme sa snažili tých ľudí stabilizovať, aby prežili tú cestu, napríklad hodinu, kde ich budú napríklad v takomto meši vedieť operovať. Lebo aj tie odsuny neboli ako nás v Slovensku napríklad, že bol vodič a záchranár alebo dvaja záchranári, ale bolo to tak, že vlastne bol vodič, tomu si naložil tú sanitku, jak sa dalo. Ja mám 5-6 ľudí, keď sa dalo. A on zavrel dvere a vyložil ich až tam. Takže cestou žiadna starostlivosť, žiadne kontroly, takže ak by niekto nedýchal, tak vlastne dokým dojde, tak zomrie. Ak by niekto krvácal, tak dokým príde, tak je vykrvácaný. Takže vlastne snažili sme sa zabraniť tým stratám počas toho transportu. Hovoríš, že 5-6 ľudí nahádzali do sanitky, doslova. O akých číslach sa bavíme? Lebo ty si mi spomenul teda jedno také mimoriadne číslo, že v jeden deň ste mali koľko zranených maximálne? Vieš čo, bolo to okolo 130 až 160 zranených a to boli čisto traumatické poranenia, aby si to ľudia vedeli predstaviť. Boli to strelné poranenia, boli to amputácie, boli to poranenia šrapnelové po výbuchoch, boli to popáleniny z tých výbuchov, boli používané aj chemické zbrane. Takže vlastne boli ľudia, ktorí sa nadýchali chlóru alebo síry, že naozaj... Koľko ste vlastne na toto boli? Vieš čo, záleží, lebo tým, že vlastne my sme boli dvaja zo Slovenska, mali sme ešte 2 dobrovoľníkov Američanov, tak potom vlastne my sme pracovali s dobrovoľníkmi z celého sveta. Zase, aby si ľudia nepredstavovali, že dobrovoľník koľko asi zarobil, no nič nezarobil, lebo vlastne ten support zo Slovenska v tej dobe bol priam nulový, hej, že skorej vlastne ľudia nám prijali, aby nás zabili a na čo na toto idú naše dane a skorej taký hejda nenávisť, čo ma mrzelo. Ale naozaj z tých rôznych krajín, či to boli severské alebo anglicky hovoriace krajiny, tí ľudia chodili na 10 dní, na 2 týždne, na mesiac a doniesli si, že vyfundraizovali materiál alebo financie na to, aby podporili celý ten projekt, lebo naozaj na začiatku neboli na to veľké 100 000. Takže ako tí ľudia chodili z celého sveta a bolo to celé poskladané na dobrovoľníkoch. Ty si mi spomínal, keď sme sa o tom bavili, že došlo raz k takej situácii, že ste boli obklúčení viac menej zo všetkých strán a ste si spomenuli na starodobého Jana Žižku a jeho vozovú hradbu. Áno. Lebo zase... Čiže ste boli krytí čím? Vozidlami. My sme si urobili... Jeepy, sanitky? Boli tam nejaké sanitky, boli tam vozidlá typu pick-up, ale aby si to ľudia zase vedeli predstaviť, že to boli softskin vozidlá, ktoré sú nepancierované, takže vlastne vedeli zachytiť nejakú časť tých možno striel, výbuchov, ale nebol to regulérny nejaký kryt, ale možno skôr ukryt, že sa tam vedel akože schovať, alebo aby si bol ako tak provizorne chránený. A urobili sme ako keby také účko a vlastne na konci toho účka boli sanitky, ktoré vlastne boli nachystané, že ak my sme došetrovali, tak sme ich rovno naložili a tí pacienti mohli ďalej smerovať do tej vyššej štácie tej odbornej pomoci. Čiže bola uniková cesta? Bola uniková cesta, ale bola tá situácia nepríjemná, lebo teda kurdské tie jednotky, oni nejaké tieto stratégie asi nepobrali moc. Oni boli skôr takí veľmi, jak by som to povedal, temperamentní alebo takí srdciari. Hurá. Hurá, ale akože boli to dobrí ľudia aj všetko. Ale oni vlastne nešli, napríklad sa to robieva, hej, že jednu stranu tlačíš a stlačíš ich jedným smerom, alebo z druhej strany tých nepriateľov, ale oni išli do stredu, jak rakovina, a odtiaľ sa vlastne snažili dostať na tie krídla. Ale tým, že vlastne oni ošli do stredu, tak si sa ocitol, že vlastne pre tebou bol nepriateľ, na každej strane bol nepriateľ a aj z cesty, z ktorej si prišiel, bol nepriateľ, že prichádzala tá palba. Takže si bol v takom obklúčení, čo bolo nie veľmi priaznivé. Medzi tými zranenými boli vojaci, ale boli tam aj civilisti, boli tam aj deti?
Ako som spomínal, keď sa obsadzovalo to mesto Mosul, bolo tam 100 000, alebo teda možno aj niekoľko miliónov pred vojnou tých obyvateľov. Takže zostal tam možno 1,5 milióna, 1 milión obyvateľov, ktorí nemali kam utiecť. Takže áno, boli tam aj ženy, aj deti a to bola tá vec, na ktorú ako keby sa tá humanitárna komunita pripravovala, že chce pomáhať tým ľuďom, ale nevedeli to nejako spraviť, lebo stále to bola vojenská operácia. Takže hralo sa podľa ich pravidiel. A to, čo ti dovolili, tam si mohli ísť, lebo nikto nechcel zbytočné ďalšie straty, aby teda ako zabraňovalo sa teda tým ďalším stratám zo strany tých organizácií, ktoré by poskytovali tú prvú pomoc. Moja tradičná otázka je, ako si sa s tým potom vyrovnával. Dobre, ste v tom adrenáline, porobíš veci, ale potom večer zavrieš oči a vidíš veci, ktoré bežne na záchranke nevidíš. Ťažko povedať. Ja napríklad tým, že sa snažím, pre mňa je nejaká ako keby meditácia, či to je na záchranke alebo z nejakého stresu, akéhokoľvek, je pre mňa tá fyzická aktivita. Ísť si zacvičiť, ísť si zabehať, vieš, že tie myšlienky prichádzajú, ty si ich nejako rozobereš, oni voľní odídu preč, že je to ako keby aktívna meditácia. Ale nemám pocit, že niekto, kto bol s nami, že by mal vyslovene nejaké, že PTSD, nejaký posttraumatický syndrom, lebo hovorím zase, má to veľké špecifikum a stretol si sa s tou smrťou, ale určite to bol nápor na tú psychiku, že tam toho bolo o mnoho viacej. Raz sa mi stalo, že sme pracovali a to mi hovorili aj chalani, lebo sme teda aj spali s tými vojakmi, lebo oni zabezpečovali tú ochranu a tak ďalej. A oni, že no čo sa ti snívalo, že prečo? Lebo že som mrnčal zo sna a hýbal som rukami. A oni, že čo? A ja, že vieš čo, že ty koksa, ja som mal tuším nočnú. Lebo sa mi vlastne zase prehral celý ten deň, čo sa stal. Vlastne, že zažil som celý ten deň ešte raz. Takže som sa zobudil po 8 hodinách spánku a bol som neskutočne vyčerpaný, lebo tá hlava stále pracovala, alebo sa to snažila nejako spracovávať. Dobre, toto bol Irak. Ty si sa zúčastnil aj pomoci kurzov a vzdelávania na Ukrajine. Tam bola aká tvoja úloha? V tej dobe vlastne to bol rok 2022 a tento rok mal som 2 turnusy, nejakých okolo 2 týždňov a bolo to na odozdávanie skúseností a boli zamerané na či už tú bojovú medicínu, alebo na pre tú medicínu, alebo medicínu, ktorá je, že Tactical Emergency Casualty Care, čo je starostlivosť pre právo presadzujúce zložky alebo integrovaný záchranný systém, presne v takých situáciách, ako napríklad teraz sa nachádza Ukrajina. Takže vlastne bola to vzdelávacia misia, alebo jak by som to povedal, rotácia a odozdávanie skúseností, či už tomu zdravotníckemu personálu, lebo tiež tam zostalo kvantum sestier, lekárov v nemocniciach, a niekedy boli vysielaní tiež na tie triediace strediská, kde teda bola paľba sústredená zo strany Ruskej federácie. A takisto aj tých vojenských zdravotníkov, alebo teda školili sa tí combat lifesavery. Maťo, ty si sa v minulosti venoval a vlastne stále sa venuješ aj vzdelávaniu ozbrojených zložiek alebo špeciálnych útvarov. Taktická medicína si povedal, že má svoje špecifika, má svoje parametre, ktoré treba dodržiavať, ktoré treba nacvičiť a zohľadňovať. Má význam, aby sa takéto niečo učila aj laická verejnosť? Vieš čo, ako by som ti to povedal? Určite áno, ale zase tam sú 2 tie systémy. Je Tactical Combat Casualty Care, to je vlastne systém, ktorý učí vojakov a vojenskú medicínu, a je Tactical Emergency Casualty Care, ktorý je pre právo presadzujúce zložky alebo zložky integrovaného záchranného systému, ako sú záchranári, hasiči, horská služba, letecký a tak ďalej. Ale aj pre laickú verejnosť, lebo tam sú napríklad špecifika, že v tej vojenskej tam riešiš palebnú prevahu, dymovnice a tak ďalej, aby si získal ty tú výhodu na svoju stranu a mohol ošetriť toho zraneného. A v tej emergency, tactical emergency, to môže byť v kľude, že je budova, kde horí a ty nezačneš oživovať v tej budove, kde horí, lebo to je priama hrozba pre teba, ale musíš toho človeka vyťahnuť von, alebo to môže byť na diaľnici, že naozaj toho človeka dáš z vodidla a začneš ho ošetrovať tam. Takže to sú také... Čo by si niekto povedal? No však jasne, že ma to napadne. No, napadne ti to, keď je kľud, keď sa nedie tá situácia a sa to nemele a sám však si počas svojho života, počas kariéry záchranár svedkom toho, že aj človek, ktorý išiel zachraňovať život, prišiel oňho, lebo nebolo to domyslené. Pretože bežný človek samozrejme sa nezúčastňuje vyzbrojený nejakých oslobodzovacích akcií alebo nejakých zásahov, ale ten ozbrojený svet sa presúva na verejnosť. Sú tu útoky na tzv. Mäkké ciele, sú tu rôzne, však sme svedkami toho, čo sa dialo na Filozofickej fakulte v Prahe, čo sa dialo v Ostrave v nemocnici, rovnako aj u nás na škole v Rúdkach a rôzne iné. Poďme sa troška o tomto porozprávať.
Či by verejnosť mala byť vzdelaná, ako sa zachovať nielen v prípade požiaru, ale aj v prípade ozbrojeného útoku a tak ďalej. Vieš čo, sú na toto postupy. Je to, že buď aktívny strelec, keď má strelnú zbraň. Ako to bola napríklad Devínska Nová Ves, alebo Dubravka, keď ten mladý muž teda strieľal z okna. Alebo aktívny útočník, ako boli napríklad tie Vrútky, kde napadol tú školu vlastne, teda si predpokladám, že psychicky chorý jedinec, ktorý vlastne došiel na tú školu s tým, že chcel tým ľuďom ublížiť alebo ich zabiť. Takže áno, aj tá medicína, alebo teda tá situácia sa môže zvrtnúť aj v našich normálnych podmienkach. Zase nechcem sa dávať do nejakej úlohy nejakého odborníka na túto tematiku. Sú postupy, ktoré sú prebraté z Ameriky, alebo napríklad z Francúzska, z Nemecka, kde sa tie útoky často v minulosti stávali. Kedy sa vzdeláva aj tá laická verejnosť k tomu, aby mali nejaké situačné povedomie. Je kampaň utekaj, schovaj sa, alebo bojuj, je v zahraničí, je prevzaná aj teda na Slovensku a tak ďalej. Keď hovoríme napríklad o tých školách. Všade v zahraničí sa to nie len, že trénuje, v zmysle toho, že keď máš brané cvičenie a chodili sa kedysi granátom hádzať a tak ďalej, ale normálne robí sa aj požiarný poplach a tak ďalej, útočník, že učia sa barikádovať a tak ďalej a tak ďalej. Podľa mňa je veľká škoda a veľká chyba, že sa stále sa nevieme poučiť z tej minulosti ako národ alebo jednotlivci a nehávame to, že u nás by sa to nemohlo stať. Hej? Máme príklady, ktoré nie sú až tak ďaleko, kedy sa takéto typy útokov stávali. A ako keby sa stále pred tým snažíme nejako zatvárať tie oči, hej, že... Ako hovorí odborníci, že nie je otázka, či sa to stane, ale kedy. A ako budeš reagovať v tom prípade. Lebo naozaj nemusíš byť nejaký prepnutý preper, že čakáš, že z každého rohu na teba niekto zaútočí a máš svoj zdravotnícky batoh, lebo. Ale stačí mať základné situačné povedomie, že dojdeš do nákupného centra, vieš, kde sú únikové východy, ideš niekde, niečo buchne, hej, tak si nepovieš, že asi praskol balón alebo padla doska, ale aspoň sa otočíš, že či náhodou niekto fakt nestrelil, alebo niekto kričí a kričí, pretože sa teší, alebo kričí, že chce tú pomoc, lebo zase... Vlastne zdravý sedlácky rozum. Sedliacky rozum, treba mať pokoru, nadhľad a podľa mňa sa dá strašne veľa toho vyriešiť. Že možno aj také poučenie z tohto podcastu, vidíme niekoho s puškou na ulici, tak sa zašiť a nahlásiť. Hej? Áno, lebo každý si povie, a to není naozaj, že asi má nejakú airsoftku, ale tie zbrane vyzerajú rovnako. A ty ako človek, ktorý či už sa bojí o svoju rodinu, alebo si legálny držiteľ strelnej zbrane, to môžeš vyhodnotiť tak, že to nie je normálne. Vieš, že není normálne, že niekto chodí len tak v civilnom oblečení alebo s kuklou na hlave a strieľa. Ty nevieš, či strieľa guličky, alebo sa natáča, alebo vieš, že je to sranda, alebo naozaj je to človek, ktorý proste je psychicky chorý, alebo má inú motiváciu, náboženskú alebo akúkoľvek inú. A rozhodol sa, že v tento deň, akurát teraz, keď tam si, začne strieľať po ľuďoch. Ale ani nemusí strieľať po ľuďoch, lebo každý to hovorí, že tie strelné zbrane. Ja osobne si myslím, že väčší problém sú auta, nože. Tak útokmi s nožom, to ani nepotrebuješ počuť výbuch alebo výstrel, ale vlastne človek príde a začne tých ľudí bodať. Má to každý doma. Má to každý doma, každá kuchyňa má nôž a nikomu nepríde čudné, že si ideš kúpiť nôž. Nehovorím o nejakých rambovských, loveckých, ale pôjdeš do hoci ktorej... Na zemáky. No, presne tak. A môžeš vlastne urobiť veľa škody. A je to tiché. To je ten problém. Aj tie Vrútky vlastne on útočil s nožom. Že on sa nedostal k strelnej zbrani, ale útočil s nožom. Alebo s nožmi. A preto si myslím, že tá ochrana tých mäkkých cieľov je veľmi dôležitá a malo by sa k tomu pristupovať nie tak, ako na začiatku tejto debaty, že tu sa nič nestane, alebo že čo by sa to stalo, ale otázka je iba, že kedy sa to môže stať. A aj to situačné povedomie, či to je naozaj o tých školách, o tých mäkkých cieľoch, tak takisto by si mal mať napríklad v takýchto prípadoch, hovorím, že v Amerike alebo v iných krajinách sa to normálne trénuje. Môžeš ísť do Francúzska, ideš do Paríža alebo do Marseille a keď si pozrieš stránku Ministerstva zahraničných vecí, tak máš normálne mesta, európske mestá, ktoré sú červené, ako napríklad vojnová zóna v Iraku. Že vlastne máš tam takú mieru nebezpečenstva, že vlastne ti ako keby neodporúčajú ich navštevovať. Čo je šialené, vieš, že to si povieš, že ideš 2 hodiny lietadlom a ideš si pozrieť Eiffelovku. Že to je naozaj, ak ty si hovoril, že veľakrát stačí iba sedliacky rozum a naozaj nad tými vecami rozmýšľať. Nemá byť nikto nejako vyslovene, že prepnutý a čaká teraz to
ten útok, alebo naozaj, že to nebezpečenstvo za každým rohom, ale naozaj, že vnímať tú situáciu, to, čo sa okolo teba deje, stačí. Situačné povedomie, že ideš cez prechod so slúchatkami. Ono, vieš, čo ten Idú auta na majáky, vieš, sanitky, záchranári, hasiči a tak ďalej a ty nepočuješ, že to auto tam ide, že sa blíži. A mne sa to stalo tiež, že som šoferoval a strhávali tí ostatní toho chlapa, ženu, dieťa z prechodu, lebo mal slúchatka. A to je tiež jedna z tých vecí, že mať nejaké situačné povedomie o tom, čo sa okolo teba deje. Hej? Ten prúser sa udeje takto, že vlastne veľakrát nečaká, že môže sa to stať hoci kde. Tam sa stalo napríklad v Louvre, v múzeu. Zatváralo sa večer múzeum, takže ľudia hromadne odchádzali na eskalátoroch a vlastne ak eskalátor vychádzal hore, tak na tom konci, kde už to prechádza do tej pevnej podlahy, tak sa pani šmykla a padla. A vlastne bol zablokovaný východ z toho eskalátora, ale ďalší ľudia pribúdali a vznikala tlačenica, ktorej ubiehala pôda pod nohami. Čiže bol to tak nepríjemný zážitok, v podstate, že ty si v tlačenici, ale nestojíš, zrazu si vo vzduchu a už aj ty padáš a všetci padáte. A ďalší zo spodu, lebo tí sa nepozerajú, čo je na konci, len pribúdajú a doma vznikala gúča, normálne taký štupel, ktorý sa len plnil na obyčajnom eskalátore, že to je... Môže sa stať, že v kľude môže horať v hoteli kdesi, alebo na chate kdesi, aby si vedel, že kde sú tie hasiace prístroje. Takže Maťo, toto je otázka na teba, že potom všetko, čo máš zažité zo záchranky, ale aj z bojových zón, rovnako z vecí, ktoré školíš, alebo ktoré sa ty učíš od, nazvime, svetových kapacít, ktoré sú v tomto doma. Aké by bolo tvoje posolstvo pre ľudí, ktorí sledujú dnešný podcast? Určite viac sa zaujímať o svoje okolie, viac sa zaujímať o možno miesto alebo oblasť, kde sa hýbem a nebyť slepý. Nebyť slepý a spolupracovať, pomáhať sa, vzdelávať sa, snažiť sa byť lepšou verziou samého seba. Ako hovorí Mirko Naď, preto máme 2 oči, 2 uši, ale len 1 ústa, aby sme viac pozerali a viac počúvali. A ešte by som k tomu iba tak letmo dodal, že veľa tých situácií je naozaj, sa vrátim na začiatok, je iba o sedliackom rozume a 2 zdravých rukách. Tak. Takže, Maťko, ďakujem ti za návštevu v dnešnom podcaste. Za pozvanie. Bolo nám cťou. Dneska na sucho. Nevadí, ale ja viem, poznám ťa, ty si človek, ktorý slovo dodrží, takže pôjdeš sa dotankovať a pripojíme k tomuto nejaké videjko o tom, že si tu bol a odozdal si svoj politer. Dámy a páni, hosťom v našom dnešnom politri bol Maťo Karlák. Tak podarilo sa mi dodatočne darovať nie krv, ale plazmu a verím, že tento sáčok s plazmou si nájde svojho vhodného darcu. Podcast Pod na pol liter vám prináša nadácia NN ľuďom a darcovské centrum Nemocnica Borí.